Milé dámy a vážení páni, dobrý deň. Dovolte, aby som vás privítal v Národnom poľnohospodárskom a potravinárskom centre v galérii Výskumného ústavu živočíšnej výroby. Dovolte mi, aby som vás všetkých privítal, zaželal vám krásny deň a poprosím pani kurátorku Martušku Hučkovú, aby nám predstavila umelcov a povedala pár slov. Nech sa páči. Ďakujem pekne, pán inžinier, za slovo. A ja vítam medzi nami autora dnešnej výstavy Matúša Hečku a vystavujúcu autorku Katarínu Jánovú. Výstava má názov Synergia v dreve. A teraz vám poviem zo pár slov o jeho tvorbe hlavne. Jeho prvotiny začal sochať ako žiak elev pod vedením jezitného sochára Petra Sedláčka, ktorý ho usplňoval pri prvých sochárskych pokusoch. Ich spolupráca začala takmer pred štvrťstoročím. 6 rokov pracoval aj pod dohľadom uznávaného slovenského sochára Juraja Čuteka. Ja v dnešnej výstave srdečne blahoželám. Verím, že vás jeho diela oslovia a môžete si aj kúpiť. Blahoželám. Dobre, ďakujem. Ja by som poďakoval teda obidvom Katarínám, Kataríne Jánovej, ktorá teda, ja teda neviem malovať, ja som sa zasekol asi niekde tak na úrovni nejakého druháčika na základnej škole a neviem sa pohnúť, tak Katarína spätne teda maluje tie moje plastiky a čo sa týka farebnosti, tak tam by som povedal jednoznačne, že vnímam len iba tie základné farby, ktoré sú na semafóre. Takže z toho sa zhostila Katarína Vítková, ktorá tu bohužiaľ teraz momentálne nie je medzi nami a s nimi už teda dlhé roky spolupracujem a teda som nesmierne rád, že ste tu prišli v takom počte, akom ste a keby ste niečo potrebovali, tak som tu celý večer pre vás v dispozícii. Ďakujem. Ďakujem pekne. Tak mňa ani nenapadlo, že by som niečo hovorila, ale srdečne gratulujem Matúšovi, teším sa, že tu môže vystavovať a že tu má svoje dielka pokope. A teším sa, že vás vidím, známe tváre. To je všetko. Ďakujem pekne. No a samozrejme, občerstvite sa. Poprosím vás, tam máte orešánske biele a červené, takže máte na výber a teda je tam nejaké pohostenie. Takže...